Vidné ženy nad 166 cm, tak sa práve teraz deje tu na Alix Patriotka, to posledné semifinále práve štartuje. Toto sú tie dievčatá, ktoré sú účastničkami semifinálovej kategórie bikini fitness nad 166 cm. Práve už všetky na pódium, dievčatá, nech sa páči, poďme na to, semifinálové zápolenie práve začína. Poprosím štartové číslo 5, 7, 12, 23 a 30. Poďte na štartovú čiaru. 5, 7, 12, 23, 30. Vpravo, v bok. Bravo, bok. Mata tri, poď! Bravo, bok. Mata tri, poď! Bravo, bok. Mata tri! Mata tri, super! Ďakujeme, dievčatá. Zaraďte sa na svoje miesta. Poprosím štartové čísla 34, 39, 43, 55, 56. Postavíme sa do základného postoja. Vpravo, bok. Bravo, bok. Bravo, bok. Bravo, bok. Ďakujeme, dievčatá, zaraďte sa na svoje miesta a poprosím štartové číslo 82, 90, 91, 93, 95. Stojíme v základnom postoji, dievčatá. 90! Bravo, bok. Bravo, bok. 90. Bravo, bok. A bravo, bok. Ďakujeme, dievčatá, zaraďte sa na svoje miesta. Deväťdesiattri a 95. Dievčatá, bravo, bok. Bravo, bok.
Bravo. Bravo. Dievčatá, ďakujeme vám, urobte vpravo a môžete hodiť do rozpíčov. Nech sa páči. Dievčatá vpravo, v bok. Jani, poď! 23! Super, Jani! 23! Vpravo, v bok. Janička, poď! Zase. Zase to je tak, to sa mi vravo, že... Vpravo, v bok. Zase to bylo dobré. To mi darovalo trepom, to parka. Bravo, bok. 23, super, 23, bok. To je pozorovanie, to je len pozorovanie. Super, Jani, 23. Janička, bok, 23. 23. Dievčatá, ďakujem vám. Bravo, bok, a môžete odiť do rozpočtu. Prosím, štartové číslo 5, 12, 34, 82 a 91. Dievčatá, vpravo, bok. Vpravo, bok. Vpravo, bok. A vpravo, bok. Ďakujeme veľmi pekne, štartové číslo 23 je tiež vo finále, to je Jana Kovalová. Pokračovať, štartová číslo 39, Jana Garnišová. Bikini fitness na 166 cm, štartové číslo 90 je tiež vo finále, Beata Rembická.
páni, máme ešte dve mená, aby bola táto zostava kompletná. 93, Virginia Totová. So štartovým číslom 95 finálovú zostavu uzatvára Anita Kvezmanová. Rozhodcovská komisia konštatuje, že všetky dievčatá v tejto kategórii sú teraz nastúpené o malú chvíľku na jednej úrovni a porovnávanie finálové sa môže začať. Základný postoj číslo 23, tak výborne. Dievčatá, bravo, bom. Bravo, bom. Bravo, bom. Dievčatá, ďakujeme vám, urobte vpravo v bok, môžete odísť do rozsvičovne. Chvíľočku sa z finalistiek jedna stane víťazkou. Ale tie ostatné na tých ďalších postoch budeme teda celkom konkrétni na šiestom. Jana Kovaľová, KŠK Mesta Stará Ľudia. Na piatom Virginia Totová, Veterinary Bodybuilding Club Košice. Štvrté miesto je Anita Kvezmanová, All-Star Šurany. Prvá trojka v tejto kategórii vyzerá nasledovne. Najprv tretie miesto na pomyselnom stupni víťazov a tam bude stáť Petr Nembická, Eška Zemtri Michalovce. Čestne pod Olympom, tak povediať z tejto kategórii, na druhom mieste bude Jana Karišová, KŠK Mesto Stará Ľudia. Gratulujeme! A tam hlavne bola aj slzička, teraz som videl, ale poviem to až teraz. Dámy a páni, víťazkou tejto kategórie je Olivia Čambalová a Ivet Vitnitra. Gratulujeme! Zlatá medaila v kategórii bikini fitness na 166 cm. Dievčatá najprv takto spolu. Poďte prísťte k sebe.
Takto vyzerá teda finálová šestka, zotriedená podľa rozhodnutia rozhodcov. Dokumentované poprosím prvá trojka, to vlastne ešte nie je malý moment, najprv páni medzi vás. Dievčatá, ostaňte, stoj. Poďte späť, nie, vy poďte tam. Trošičku sa môžete dať viac od seba kúsok, aby sme tam mohli chlapcov ešte medzi vás. A opäť dáme tie ruky hore, kľudne. Alebo aj nie. Páni, ďakujeme. Teraz tá prvá trojka. Ešte vás budeme chlapci potrebovať, máme súťaž na absolútnu víťazku. Igor, iba sa spýtam, dievčatá pripravené vzadu? Paráda, výborne, tak to bude slyšné, rozhodcovia tiež, zdá sa pripravení. Ivetku Kutanovú nevidím, ale asi nebude ďaleko. Poprosím ešte víťazka. Olivia stala na pódiu sama. Víťazka kategórii Bikini Fitness na 166 cm, tu je Amix Patriot KP 2017.